Na Slovensku v týchto dňoch prebieha už 47. ročník celoslovenskej biologickej olympiády pod názvom Poznaj a chráň. Po prvýkrát sa okresné kolo koná v základnej škole Hradná v Liptovskom Hrádku. Súťaž je určená pre žiakov 5. až 9. ročníka. Dnešná olympiáda je rozdelená v troch oblastiach: botanika, zoológia a geológia. Na tejto súťaži dneska bol daný test, mali určiť zvieratá alebo rastliny, alebo jednotlivé druhy hornín a minerálov. Biologická olympiáda Poznaj a chráň je veľmi náročná. Na nej spolupracujú pracovníci Slovenského múzea, pracovníci Centra voľného času v Liptovskom Mikuláši a biologická komisia. Slovenské múzeum ochrany prírody a jaskyniarstva veľmi rado prispieva svojimi originálnymi zbierkami, či už je to minerálov, hornín alebo fauny Slovenska, na poznávanie týchto druhov na tejto prírodovednej olympiáde. Prihlásil som sa na túto súťaž, lebo ma zaujíma zoológia, mám záujem o pozorovanie zvierat a mám celkovo rád zoológiu. Na prípravu som musel urobiť pozorovania zvierat, musel som urobiť zbierku, čo obsahovala odliadky stôp zvierat. Bolo to aj niekedy ťažké, ale malo to zmysel. Na túto súťaž som sa pripravoval, že som robil pozorovania. Chodil som s otcom do hory a fotil som zvieratá. Taktiež som sa učil na latinské názvy týchto zvierat. A zaujíma ma to, chcem ísť na lesnícku školu. Ako sa ti páči priebeh súťaže a atmosféra na škole? Je tu veľmi veľa zdatných ľudí a nemyslím si, že je to zlá súťaž, je to veľmi dobrá súťaž. Vlastne je to veľmi originálne spravené a myslím, že si to zaslúži poďakovanie. Je to veľmi dobrá súťaž. Prečo si si vybrala práve kategóriu horniny a nerasty? Tak moja mamina je geologička v múzeu v Mikuláši, tak horniny sa mi páčia a vlastne ma to najviac zaujíma z týchto kategórií, čo môže byť táto súťaž. Prečo práve horniny a nerasty? Tak lebo ja akože moc zvieratá a rastliny nemusím, veď mňa aj rybky zomreli. Ja mám radšej takéto neživé veci. No tak teraz to v škole bereme a veľmi ma to ako tak zaujíma, lebo rád sa ako medzi takými kameňmi ako hrabem. Prečo práve botanika? Prečo práve rastlinky? No tak mám lepší vzťah k rastlinám ako k zvieratám. Mama strašne rada pestuje rastliny a ja ich jej s tým pomáham. Tak bývame na dedine a pestujeme proste rastliny, tak ma to tak aj zaujalo. Čo bolo najťažšie? Latinské názvy a čeľaď. Biologická olympiáda sa pomaly končí. Komisia pozorne opravuje testy a spočítava body. Onedlho budú známi víťazi, ktorí si pôjdu zmerať svoje vedomosti v krajskom kole. A kto vie, možno práve z tohto okresného kola vzíde budúci víťaz celoslovenskej súťaže. Pre televíziu Liptovský Hrádok, Alena Vechterová.